Zjekałem się w dziarę. A Peri už ale má tam na myšlienka, to posledná už ti dá pokoj. OM3KE, to je vlastne, keď ide APRS, ale tak ten Digimon, čili ako ti to, má to tam na tej mapke, odkazuje. Teda Martinka, chce toto, chceš, čo idem teraz? To je kuštík vedľa toho, to druhé zariadenie, ktoré vysiela na tých 144, 800. To tiež máš v tom prsty, hej, to je ako jedna firma, tak sa spýtam, tak sprosto, no? Či to má niekto iný? No, čiastočne áno, asi tak, no. Takže je tam to viacero, no a treba sa o všetko starať, aby to všetko fungovalo. No, takže tak. Martin, drž sa, opatruj sa, 73, ahoj, tu M6 ďar. Len sa moc neponáhlej rýchlo. Čau, ahoj. Ahoj. Otomária 4, Adam Jozef Karol počúva. Otomária 4, Adam Jozef Karol počúva na prevádzači. Mária 4, Adam Jozef Karol, dobre som počul. To Mária 6, Jozef Karol. Áno, Otomária 6, Jozef Karol, počul si dobre, zdraví ťa Otomária 4, Adam, Jozef Karol, Juraj, Dubnica nad Váhom, asi 10 km od teba. Takže zdravím ťa, si tako Peťko prevádzači, ale tá šnúra ti tam robí blbosti, ale ide to. Takže pozdravujem ťa. Ako zdravím ťa, človeče, na vstupe to isté zaplno vstupnice, takže no vidíš, ako to máme ďaleko, musíme cez prema, ale treba to oprášiť tam tú cestu vzduchovú na Martinky, áno. Zdravím ťa do červeného kameňa Martin, ináč. No, pekné, fajn. Počkaj, vieš čo, my môžeme ísť aj na 4, aj na 500, že? Dole sa pekne na mobilný stiahnuť, pravda? No, ja mám takú staničku, že môžem ísť, neviem, či aj tá tvoja to dokáže. No ale ak si myslím, že keď dokážeš otvoriť veľkú lúku, že dokážeš ísť aj na 500. No môžeme sa presmerovať na 500, ináč Juraj Dubnica nad Váhom, neviem, či som povedal. Všetko bolo povedané na začiatku. Dobre, perfektné. OK, tak vysilom dole na 145. 500, ideme tam. Nech to tu zbytočne zase až na takú veľkú vzdialenosť. Neblokujeme. Dobre, tak ja sa prehľadujem pre OM4 a JK, OM6 JK. Jo, ja ešte len dodám, že ja som sa ozval, hlavne kvôli tomu, nech to dotyčný nevypína, že tí ľudia aspoň počúvajú, aj keď sa neozvú, ale nie, ja sa ozvem, keď môžem. Dobre, poďme na 500, teda, QSY 145 500, tu je OM4 Adam Jozef Karol na OM6 Jozef Karol.